Dobrý deň priatelia, vítajte pri našom novom videu. Dnes sme sa vybrali na miesto, o ktorom sa na Slovensku hovorí už dlhé roky. Na ešte neotvorený úsek diaľnice D1 pri Žiline, kde sa nachádza tunel Višňové. Na miesto sme prišli zo sídliska Solínky v Žiline a už samotná jazda po tomto úseku bola výnimočná. Diaľnica, ktorá sa oficiálne otvorí až zajtra, 22. decembra, dnes patrila verejnosti v rámci podujatia Deň otvoreného tunela Višňové. Zaparkovali sme na jednom z mostov približne 2 km od západného portálu tunela. Už z diaľky bolo vidieť, že o túto akciu je obrovský záujem. Bolo tu veľa ľudí, rodiny s deťmi, kočíky, bicykle a všade dobrá nálada. Keď sme prišli pred samotný tunel, otvoril sa pred nami úplne iný svet, než aký poznáme zo stavieb. Boli tu stánky Národnej diaľničnej spoločnosti, stánky s jedlom a nápojmi, pripravené atrakcie pre malých aj veľkých. Videli sme pódium s vystúpeniami, sprievodný program a bolo cítiť, že nejde len o technickú stavbu, ale o udalosť, ktorú si ľudia prišli naozaj užiť. Potom sme sa vybrali priamo do tunela. Vošli sme pravou tunelovou rúrou a prešli sme približne 300 metrov do jeho vnútra. Bol to silný moment, stáť v najdlhšom tuneli na Slovensku, vidieť jeho rozmery, technológie a uvedomiť si, koľko práce muselo byť ukryté pod touto horou. Vo vnútri sme si všímali svetelné a informačné tabule, masívne ventilátory, hydranty, tiesňové telefóny a celkovú technickú výbavu, ktorá bude čoskoro denne slúžiť tisícom vodičov. Spojovacou chodbou sme následne prešli do ľavej tunelovej rúry a tou sme sa vrátili späť von.
prehliadke tunela sme sa zapojili do sprievodnej akcie pre deti. Chodili sme po jednotlivých stanoviskách a zbierali pečiatky. Videli sme diaľničnú patrolu, špeciálne vozidlo, ktoré sa otáčalo a simulovalo dopravnú nehodu, a na záver sme navštívili hasičskú stanicu, ktorá bola pre deti aj dospelých veľkým lákadlom. V hasičskej stanici boli vystavené hasičské autá, štvorkolky, drony, záchranné roboty a dokonca aj hasičská ponorka. Bolo vidieť, že organizátori mysleli na všetko, na bezpečnosť, zábavu aj vzdelávanie. Po prehliadke sme sa už pobrali späť k autu, plný dojmov a zážitkov. Musíme povedať, že deň otvoreného tunela Višňové bol výborne zorganizovaný. Akcia mala skvelú atmosféru, bola zrozumiteľná, prístupná pre rodiny a zároveň ukázala, aké technicky náročné dielo tu vzniklo. Pre nás to bol silný zážitok vidieť tunel ešte predtým, než sa zajtra otvorí pre bežnú dopravu. A sme radi, že sme pri tom mohli byť. A to je z videa o tuneli Višňové všetko, priatelia. Ďakujeme, že ste ho dopozerali až do konca a budeme sa na vás tešiť pri našom ďalšom videu. Ak sa vám páčia naše videá a chcete podporiť našu tvorbu, nezabudnite dať na video like, napísať komentár, zdieľať video s priateľmi a dať odber nášho kanála Rodinka na výlete.